Ahojte všetci vovkari, zdraví vás Sandrik. Dneska sme pri questoch od Stormcallerky Millery s názvami All Our Friends Are Dead a The Admiral's Cabin. V tomto queste All Our Friends Are Dead musíme použiť Spirit Totem na 6 korpsov, čiže nejakých 6 mŕtvoliek našich zabitých crew memberov. A v druhom queste s názvom The Admiral's Cabin treba vlastne niečo pohľadať v admirálovej, neviem, tej miestnosti, ak sa to povie, tam kabína alebo čo. Takže príjmeme to, obidve sa to bude robiť asi na tejto lodi. Keďže nám dala vlastne ten totem, tak tu sú tie slain crew membery, tí zabití. Takže k ním dám vlastne ten totemík a oni asi niečo vykecajú. Takže k ďalšiemu to dám. Pekne pomalinky, mám čas. Treba ich len 6. Ďalšiemu to dám. Fúha, to bol skok za 14 000, to sa mi moc nezdá. Jaj, kecajte, kecajte. Tak tomu ďalšiemu. Ale do piči neútoč po mne. Čo po mne útočí? Vagabund. Čo nemyslí vážne, že je mŕtvý a ešte po mne ide útočiť. Čo chce skápať druhýkrát? No a už tu nám je tento môj posledný vyvolený, dúfam, že ten po mne nezačne niečo. Doriti. Oni sú asi zjavne nejaký zmetení, pretože oni sú akože alici a myslia si o mne, že som z toho Twilight klanu alebo čo. Nevadí. No a ten druhý quest, kúknem sa niekde z toho, kto tu je kabíny. Tu, super. Ten druhý quest sa odozdáva vlastne tunak pri First Mate-ovi Moodym, Admiral's Cabin. Dostaneme za to 4 goldy, 10 silverov a 18322 experience pointov. On nám dá na budúce quest without the captain or crew. A vlastne tento quest môžeme zobrať hneď teraz, nebudem sa tu motkať. Zoberiem ho hneď teraz, lebo na budúce sa sem nedostanem možno. Spravíme si ho však v ďalšom videjku. A ja zatiaľ idem odovzdať tento druhý. To je super, že lietam na lietajúcej lodi. A ten odozdám vlastne Stormcallerke Millery s názvom All Our Friends Are Dead. Čiže to bolo to s tými totemami. Môžem si vlastne vybrať z rewardov. Ja si uprednostním to, čo je najdrahšie. Dostaneme 8 goldov, 20 silverov a 36645 experience pointov. A vlastne na budúce si dáme ďalší quest Take No Prisoners a ten, ktorý som vám spomínala Without the Captain or Crew. Teším sa na vás už teraz. Subscribujte ma. Lajkujte, komentujte, hocičo, čaute!